Takže čaute, ja som Peťo a dnes vás naučím nollie flip. Na tento trik potrebujete vedieť nollie a kickflip. Pri tomto triku je dosť dôležité vedieť dobré nollie, lebo ak neviete dobré nollie, tak sa bude stávať toto. Čo si neviete to vedieť nejak dobre potočiť. Na nollie flip mám prsty nejak takto. Ten predný prst mám vlastne úplne na nose, že už skoro ako keby vytrčal, a ten zadný mám niečo pred šrúbkami a mám ho takto celý položený. Pri tomto triku robíte vlastne dve základné pohyby a tieto dve pohyby robíte aj pri kickflipe alebo proste pri nejakých iných trikoch. A tie pohyby sú vlastne tie, že vy musíte najprv predným prstom vypopnúť nejak takto, aby sa vám to vypoplo. Lebo môžete to vypopnúť aj nejak takto a potom to flikovať, aby sa vám to vyšlo takto. Ale keď chcete mať vysoký nollie flip, tak musíte to nejak vypopnúť takto. Musíte to nejak vypopnúť takto a potom s tým zadným prstom vlastne iba to fliknúť sem do toho rohu. A spraví sa vám vlastne tento pohyb a chytáte to buď zadným prstom rovno, alebo dvoma prstami, to už na vás. Takže teraz vám ukážem nejaké ukážky z nollie flipu. Takže ak vám tento tip na nollie flip pomohol, určite budem rád za každý like a zdieľanie. Ak nie ste ešte prihlásení na odber kanála Finger Nation, tak dajte odber niekde tu. Na tento kanál budeme pridávať nejaké trick tipy, nejaké proste krátke videá z toho, ako jazdíme. A to je asi všetko. Takže ešte raz, ak sa vám páčil tento trick tip, dajte like, pozdieľajte to. A ja sa s vami lúčim, ideme sa v ďalšieho trick tipu. Čauko.